Ahojte, rada by som sa s vami podelila so svojimi skúsenosťami z kurzu Coach 104. Tento kurz som absolvovala s očakávaniami, že zlepším svoju komunikáciu a môj život naberie lepší smer, vrátim sa opäť k tomu, čo ma predtým naplňalo a chcela som celkové zlepšenie vzťahov v mojom živote. Môžem povedať, že už počas koučovania, ktoré bolo, počas kurzu sa môj život zlepšoval a nachádzala som veľmi veľa odpovedí na moje otázky. Taktiež si to všimlo aj okolie a všimli si, že komunikujem inak a zrazu som zistila, že ako sa veci môžu diať tak, aby som bola spokojná ja aj moje okolie. Tento kurz mi pomohol veľmi pochopiť samu seba a vďaka nemu som dosiahla oveľa viac, ako som očakávala. Určite ho odporúčam každému, pretože je zameraný nielen na rozvoj nejakých špecifických profesijných zručností, ale pomáha komunikovať a rozvíjať tie zručnosti, ktoré potrebujeme každý vo svojom živote. Pomáha pochopiť samého seba aj ostatných a najmä napredovať.